Vlad a Miki, prvá klapka, idú vonku. Ahojte, pozdravujeme vás, obliekame sa. Za chvíľku natáčam. Haló, ahoj, Tomi, povedz nám niečo o zamávaj, čo by robil Vlad a Miki? Do kamery povedz, ahojte. Čo to je? A prásk. Poriadnu jamu vykopaj. Kopeme zlato do pirátov. Zlato do pirátov? No, čau, Vlad, Tomáš. Povedz mi, čo kopeš. Poklad. A čo tam budú, zlato a diamanty? Nože ukáže, akú veľkú jamu si vykopal. Fíha. Ja to robím, ja chodím v jamu. Je tam. Ešte trošku si tu musíme nakopať toho pokladu. Trošku toho pokladu. My sme veľkí piráti. Áno. Ty sa ako voláš? Ja sa volám kapitán. A ja som kapitán Čierna brada. Jej, čo to bolo? Pípa. Juj. Urobíme pípa. Good.